Čaute ľudia, vítajte môjho 5. tutoriálu z Naoki. Dneska vám ukážem, ako urobiť šišku. Budeme na to potrebovať 57 guličiek. Tak, ako začať? Takže najprv si z 10 máme takéto kruhy a urobíme si tých kruhov 4. Tak. A z týchto ostatných si takto urobíme opäť 3 peťky. A tie dva, čo nám ostali, si zatiaľ odložíme na bok. Tak tieto dva spojíme zase tým krížovým spôsobom. A tieto, čo nám ostali, zase takto. Sa to zle spojil. Takto spojíme. Robíme si ich dve. Tak, dve. A na niektorú z tých si zase dáme tie, čo nám ostali tých 5. Nejako takto. Tie dve, čo nám ostali sem, si dáme zase na tieto. To jednu guličku, druhú, tento takto spojíme. Musíme to zle spojilo. Musíme prerobiť. Tak to vyzerá jedna tá šiška. A dokopy si ich môžeme spraviť až 3. A potom nám ostane ešte asi 45 guličiek nám ešte ostane. A to je všetko z tohto dielu. Čaute, do ďalšieho videa.